Ahoj všetkým futbalovým aj hokejovým priaznivcom. Dnes na vás mám len také úplne krátke video, kde sa vás vlastne chcem opýtať, že či chcete alebo nechcete, aby pokračovala FGZ verejná facebookovská skupina. Takže ak chcete vedieť viac, tak sledujte ďalej toto krátke video až do konca. Tak, vitajte späť. Tu len v krátkosti vám vlastne ukážem, respektíve mám to tu vypísané, aké sú podmienky platnosti tohto referenda. Zároveň je tu dole pre vás výzva, napíšte nám, že čo sa vám páči, čo sa vám nepáči v rámci skupiny, alebo čo vám chýba a chceli by ste, aby to bolo v skupine. Čím viac ľudí za vás zahlasuje alebo bude komentovať, tým lepšie pre vás a tým pádom relevantnejší výsledok. Takže dnes, špecifický deň, piatok 13. vyhlasujem referendum s otázkou, či chcete alebo nechcete, aby pokračovala facebookovská verejná skupina. Ako budete hlasovať, to už ponechám na vás. Výsledok bude známy, a to konkrétne takto o týždeň, 20. septembra, presne o 12. hodine. Tak držím vám palce a želám vám šťastnú voľbu. Či už budete hlasovať áno alebo nie, ja sa nebudem určite hnevať. Tak pekný zvyšok dňa vám prajem, no a potom sa vidíme v ďalšom krátkom klipe alebo videu na nejakú inú tému. Tak zatím, majte sa, zdraví vás Marek Šín. Ahoj, ahoj.